Ja iba teda takú tú povinnú jazdu, teda ja som Škorpo a poviem vám teda bližšie niečo o ceste do Maroka. Túto cestu do Maroka som práve absolvoval s Vojtom Lavickým. Vy, čo ste z Čiech, tak poznáte, neviem, či ľudia zo Slovenska poznajú Vojtu Lavického. Vojta Lavický, dá sa povedať, že teda tak v úvodzovkách, že teda, že prešiel okolo sveta, napísal tlumene nejakú knihu, pomerne dosť veľa cestuje, čiže je to tiež jeden taký akože z tých veľkých cestovateľov. Takže sme spolu sa rozhodli, že OK, poďme niekam na výlet a raz jeden deň mi telefonoval, že Pavle, kam ideš najbližšie, že pridám sa aj ja. Ja hovorím, že OK, tak o 2 týždne odchádzam do Maroka. On že fúha, o 2 týždne to som nečakal, ale nakoniec to zvládol. Takže sa ku mne pridal do Maroka. No a tá naša cesta bola v roku 2021. Ja si to musím inak pozerať, poznámky, lebo ja dátumy, to je akože veľký problém. Takže, bolo to v tej dobe post-covidovej, to znamená, že naozaj, že my sme, ja som pôvodne chcel ísť z Korej, to znamená, že naozaj na tú jar, to je ten marec, apríl, ak sa bežne chodí do Maroka, ale vtedy vypukla tá korona, tak sme všetci ostali doma. Tak som si povedal, že OK, nevadí, Palo, tak ideme proste najbližšie, ak sa bude dať. Tak som išiel v oktobri. A október je pomerne taký celkom neštandardný termín na Maroko. Veľa ľudí tam práve chodí ten marec. No ale stalo to naozaj za to. Je to, len teraz to dám taký ten tip, že je to presne po tej sezóne, málo turistov, hotely, ľudoprázdne, naozaj veľmi dobré obdobie. Potom to druhé obdobie je naozaj ten plus minus marec. No, teda čo sa týka jazdy motorkou, lebo to je vtedy, tam sa naozaj nepotíte. OK, na Atlase možno ešte trošku je snehu, ale akože jednoducho v tých nížinách perfektných 20 stupňov. Toto je naša trasa, ktorú sme išli. Ešte rýchlo iba poviem, pôvodne sme chceli ísť, že pôjdeme až k Gibraltáru po diaľnici, ale problém bol v tom, že žiadny trajekt nešiel z Gibraltáru do Tanžíru. A je to vlastne z jedného dôvodu. Maroko, možno ste počuli, možno nie, tak má ešte jednu takú časť, volá sa, že Západné Maroko a tam sú proste jednoducho nejakí rebeli, teroristi, možno nejaké konflikty tam sú, pretože Maroko si nárokuje na tú časť západného Maroka, Západné Maroko chce byť samostatné, blablabla, všetky konflikty okolo toho sú. No a ten vodca toho Západného Maroka jednoducho ochorel a teraz mám pocit, že Španieli ho prijali, teda že poď ku nám do nemocnice a jednoducho my ťa ošetríme, lebo sme s tebou spriaznení. Na čo sa Maroko nasralo, že OK, tak toto my nebudeme podporovať, tak zrušilo trajekt zo Španielska do Maroka. Tak sme boli nahratí, jedna cesta nám odpadla, tá najkračšia, a ostala nám vlastne cesta, ako sa tam dostať, vtedy bolo z Janova z Talianska trajektom, čo sú 2,5 dňa. Stráveného na trajekte. Ale OK, povedali sme si, dobre, ideme na to. Tá naša cesta išla vlastne, keď to tak zoberieme, tuto je ten Tanžír, to je taká tá vstupná brána do Maroka. Išli sme vlastne po tom západnom pobreží, potom sme išli dole cez pohorie Atlas, potom sme trošku zabrdli do Sahary a opäť cez to pohorie Atlas, nakoľko máme veľmi radi horské priechody, tak to pohorie Atlas je na to úplne super. No a vlastne potom sme išli naspäť. No a o tomto si dneska povieme. Ešte len tak poviem, tých, čo majú veľmi radi čísla a takú štatistiku, tak išli sme 21 dní, prešli sme cez 6000 kilometrov a vždy na konci, keď sa pýtam, teda akože, či máte nejaké otázky, tak vždy prvá otázka je, že koľko to celé stálo. Tak vám to poviem na začiatku. Stalo to 1400 eur celý tento výlet, ale to len preto, lebo sme boli v tej post-covidovej dobe, to znamená, že aj ten trajekt bol asi dvojnásobne drahší oproti tomu normálu. Takže len kvôli tomu. OK, poďme na to. Začínali sme presne, ja sa to musím pozrieť, to sú tie moje dátumy, 28.10., čo je výročie vzniku Československa. Čo je krajšie ako proste Československá výprava s Vojtom Lavickým z Čech. Ja zo Slovenska. Super, dohodli sme sa, stretli sme sa v Rakúsku na benzínke skoro ráno.
a odchádzali sme do toho Maroka. Problém bol jeden taký, čo sme nedomysleli. Keď odchádzate jednoducho v októbri, tak ja som odchádzal z Bratislavy, bolo 5 stupňov. Prešli sme cez Alpy, kde bol jeden stupeň a akože už tam boli všade tie nápisy, že pozor na mraza na ceste, tak my jediní motorkári, samozrejme, skoro ráno sme sa vybrali, tak spoznali dvoch idiotov, Slovak a Čech idú proste pri jednom alebo 0 stupňov proste jednoducho cez Alpy. Takže jednoducho takto sme sa rozhodli, že ideme do toho Janova a stalo to za to. No ale však nebudem prezrádzať dopredu ešte. Postupne sme išli samozrejme do toho Janova, to je, teraz neviem, tak akože odhadom 1200 kilometrov, to znamená, že sme to dodali na 2 dni, tak sme pri Verone prespali. No a samozrejme, toto je Vojto, no ten projektor to trošku kazí, ale toto je Vojto, hrajúci sa s telefónom. Teraz bude obrázok, ktorý bude o 20 minút. Toto je Vojto telefonujúci. A ja som si myslel, že som celkom busy, akože celkom taký akože vyťažený človek. Nie. Vojto telefonoval stále. Takže to nás trošku obmedzovalo a na každom odpočívadle sme stáli a Vojto riešil svoju prácu. Ale okej, okay, pokračovali sme ďalej. No a dostali sme konečne do toho Janova. V Janove takéto krásne GNV, alebo ako sa to povie, tak veľmi pekné trajekty jazdia do, alebo plavia sa do toho Tanžíru alebo do toho Maroka. Takže tam sme sa nalodili. No a všade na tom internete bolo, že dostavte sa 5 hodín pred tým nalodením na ten trajekt, pretože tam treba, akože idete do Maroka, to znamená, že vám musia pozrieť celú motorku, batožinu, blbosti, jednoducho všetky možné dokumenty. Najviac ma pobavil taký výraz, že whitefish. Whitefish je dokument, ktorý musíte vyplniť pred cestou do Maroka. To tam akože chcú, že meno, adresu, číslo, pasu. No proste hlúposti, lebo sa to whitefish. Veľmi vtipné akože na tú dobu. Tak sme si z toho robili veľkú srandu. Naozaj vám stačí 2 hodiny pred odchodom tam prísť a budete v poriadku. Takže my sme tam naozaj skysli 5 hodín a akože zbytočne. No a samozrejme, na tých loďach nepracujú ani Marokánci, ani Taliani, ale všetko Filipínci. Takže hneď, ako sme tam prišli, tak nám to takto pomáhali tú motorku jednoducho uchytiť a boli úplne skvelí. Nemusíte si nič nosiť, všetko sa postarajú. No a najlepšie bolo vlastne na tomto, že kto nezažil Maroko, tak jednoducho asi nebude vedieť, o čom hovorím, ale oni, Marokánci ako šoféri, to je, keď ste si mysleli, že Taliani zle šoferujú, tak to je šuvix. Proste jednoducho to Marokánci, oni nevedia šoferovať. Akože bez nejakých, akože no hate proste, jednoducho, naozaj, oni nevedia šoferovať. No a čo sa vlastne stalo? My keď sme vlastne jak sa to povie po slovensky, pripluli, alebo teda sa BMW klub to zatiaľ ako vedie, našho bludišťaka, takže super. Takže keď sme priplávali práve do toho Tanžíru, tak samozrejme všetci boli pripravení, túrovali tam tie svoje proste 20-ročné alebo 30-ročné autá. Strašný dym bol na tej kajute, v tom podpalubí teda toho trajektu. No a tam práve prichádza tá človečinka, to je presne to moje, ja milujem bizár. Akože kto ma pozná, tak vie, že proste ja bizár akože strašne milujem. A to bolo to, že tam boli tí Marokánci, ktorí proste, pozrite na ňoho, že ani obraz, ani zvuk, to je proste akože len silou mocou chcem rýchlo vypadnúť z toho trajektu. No a tento kaškaj si to fakt zlízol, lebo z jednej strany ho šuchol proste jednoducho nejaký Marokánc, ktorý chcel veľmi rýchlo odísť. Z druhej strany mu proste jednoducho späťák proste odrazil niekto druhý, ktorý sa tam snažil proste tiež s tou veľkou dodávkou, ktorá je proste naplnená proste jednoducho strašne vysoko. Tak ho odrel. A ja doteraz si pamätám, ako tam prišiel ten manželský pár s tým dieťaťom, k tomu kaškajú a pozerajú a z jednej strany orajbané to auto, pozrú z druhej strany orajbané to auto. Chudák, akože veľmi mu ho zničili.
toto je ten prvý kontakt s tým Marokom. A som si hovoril, že jo, to je ten bizárik. Proste super, ideme dobre, ideme do toho Maroka. No, ďalšie také akože tá zaujímavosť toho, inak, Ježiš, aj som sa zabudol opýtať. Prosím vás, zdvihnite ruku, kto z vás bol v Maroku? Shit, nemôžem si vymýšľať. OK, dobre. No proste, začína to tak, že dojdete na tú hraničnú kontrolu, vypluje vás ten trajekt, tak samozrejme zastaví vás prvý ten colník a hneď doklady. To znamená, že akože musí nejako pozrieť ten pas. S ničím to neporovnáva, iba pozrie pas. OK, zdrží nás to. Dobre, pohoda. Ideme ďalej, tam je druhá kontrola. V tej kontrole jednoducho on vám vystaví takú bielú kartičku, kde je vaše meno, váš pas a jednoducho presne vám iba opíše údaje z pasu a dá vám to a povie, že toto určite nestrať, pri odchode to potrebuješ. A ja pozerám, že prečo mi to dávaš? Jednoducho však to sú tie isté údaje, čo sú v pase. Nemôžem ukázať pas? Ne, Ježiš, Pane Bože, tá karta je veľmi dôležitá. Pozerám, že OK, dobre. Hneď by ste si to na tlačiarni kopírovali, akože to je, žiadna autorita táto kartička nemala. No, takže to bola druhá kontrola. Potom idete ďalej a tam je akože predsilievanie, to znamená, že vám naozaj pozrú tú batožinu, to znamená, že tretia kontrola, a teda ako dojde tam, už tam príde ten pánko, ten colník, pozrie tak akože tak na vás, že ukáž batožinu rýchlo, akože veľký šéf. Tak otvorím ten kufor, tam samozrejme, ja to mám nabalíkované, však pedant. No a jednoducho ukazuje mu to teda, on že OK, dobre, že či mám nejaké drony, kamery a takéto veci, ja samozrejme plný kufor kamier. A on že ne, že Pane Bože, kde by som to ja zobral? On že dobre, fajn. Takže to bola tretia kontrola. No a potom už som si myslel, že jo, super, už sme v Maroku. Nie. Odchádzate a pri bráne stojí ďalší colník, to je štvrtá kontrola, ktorý jednoducho iba chce, aby ste mu ukázali pas a tú bielú kartičku. A ja pozerám, že fakt, že prečo jednoducho, však presne tie isté údaje, čo sú na tej kartičke, mám na pase a jednoducho, už keď som sa sem dostal, tak akože čo si myslíš, že akože ja som tu nejak s tou motorkou akože preplával alebo čo. OK, dobre, tak štvrtá kontrola až potom sa dostane do toho Maroka. A vy, čo cestujete, možno mi dáte za pravdu, že čím väčšia piča krajina, tým väčšie kontroly. A toto to asi celkom platí. A nehejtujem teraz akože cestovanie, ale proste naozaj to tak je a veľmi zlatý, dobrý Schengen. No, každopádne, dorazili sme v noci, lepšie povedané, že v noci nie, ale kým to všetko celé prebehlo, to akože naozaj tam jednu hodinu strávite, len taký fukot, tak potom idete do toho Tanžíru a ubytovali sme sa v hoteli Continental, dobre si pamätám? Continental, áno. V hoteli Continental, čo je taký, by som povedal, že z 90-tok alebo z 80-tých rokov mega luxusný hotel. Teraz už chudiatko, akože už má svoj zub času. Alebo za dobrú cenu, čo vám budem hovoriť. No a dojdete tam a tam krásne vidíte iba tie obrazy jednoducho, že aký film sa tam natáčal. Mega super. A tak to tam plus minus vyzeralo. Naozaj, že to obloženie, to znamená, že ten prvý kontakt s tým Marokom som si hovoril, že wow, toto je perfektné, tu chcem ostať. No, ja hovorím mu teda, že mohli by sme tu prejsť po meste, onže, a vonku bol taký nejaký ten naháňač, tak hovoril, že za 10 eur proste nás prevedie po Maroku, alebo teda po Tanžíre. Vojto, ne, to si sami pozrieme. Ja pozriem, že Vojto, akože ja fakt dám tých 10 eur aj za teba, jednoducho ideme, poď, ja nemám čas tu teraz akože hľadať v Google Maps, aká je tady, že čo tu je pekné. On nám povie, 10 eur, to proste, ako to je jedna... Sekundu. Kábel musíš iba vytiahnuť a ten zozadu. Takže akože dobre, tak sme to zobrali. Tak sme zobrali chlapíka, taký, ja neviem, mohol mať 22 rokov. A že on nás prevedie po Tanžíri. Proste on tam naozaj čaká na tých turistov. No a bolo to úplne super. Naozaj vám to odporúčam. Keď sa vám takéto nejaký človek ponúkne za pár korún, za pár drobných, určite to zoberte, lebo nám poukázal také miesta veľmi krásne v tom Tanžíri. A my len vizári. Viete, ako sa volal? Že Coca-Cola. A ja akože, že what's your name? Coca-Cola. A ja, že akože, pičo si za mňa robí, vieš? Ako sa voláš? Coca-Cola. A ja, že dobre, nemám čas na tie srandy. My ideme po Tanžíri a on tam videl nejakých kamarátov.
Hi Coca-Cola, a takto mu začali rozprávať, no my tí okolití ľudia, jednoducho nejakí jeho spolužiaci, alebo čo to bolo, ja pozerám, že to fakt sa niekto volá Coca-Cola, akože okej, okay, dobre. Ale, no takže takýto chalan nás sprevádzal, mega super, akože bol úžasný, bol, všetko nám poukazoval, tak hovoril, že akože študuje angličtinu, neviem, takéto tie bláboli, chcel byť veľmi do Európy, klasika, takže akože na to všetko poukazoval, super. No, samozrejme, treba sa fotiť v nočnom Tanžíri. Inak mimochodom, ten Tanžír je veľmi pekný. Tanžír ľudia podceňujú, väčšinou ho berú iba taký tranzit, keď prídu z toho trajektu a potom odchádzajú do toho Maroka, ale naozaj tam ostanete, je to veľmi pekné miesto, to centrum, auta Medina. No, ďalej naše cesty smerovali do Rabatu, čo je akože hlavné mesto, alebo teda ako sídli tam aj ten ich panovník. No, prvé, čo vás tak zaujme, to znamená, že prídete z toho Maroka, kde tie mesta sú pekné, ale medzi tými mestami tam naozaj vidíte, že tí ľudia hádžu tie odpadky vedľa tej cesty, tak akože nie je to úplne také najkrajšie. Ale akože okej, však dobre, však sme zvyknutí pri tom cestovaní. Ale dojdete do Rabatu a kruhový objazd, golfový trávnik. Idete vedľa po nejakej výpadovke a jednoducho tam je normálne, že záhradník, ktorý tam je po štvornožky a malinkými nožničkami tam naozaj strihal trávu. A ja pozerám, že what the fuck, akože to naozaj tu niekto s malinkými nožničkami striha trávu. Áno. Rabat je mega v tomto. Jednoducho to je veľmi pekné, upravené, na Maroko až nezvykle upravené mesto. Sídli tam aj panovník ten ich a pokiaľ pôjdete náhodou, pozrite si na map, Google Maps, kde je ten jeho, toho jeho sídlo, to je taký veľký pozemok, tak ten jeho plot je taký veľmi vysoký, že naozaj tam nemáte šancu nejako vidieť cez neho a každých asi že 30 metrov je taká malá búdka s dvoma strážnikmi, minimálne dvaja musia byť a toto každých 30 metrov. Ten plot mal asi 1 kilometer. Tam bolo neskutočne veľa vojakov, čo to strážilo. Akože to bolo, no, milujem bizáre. Takže bolo to naozaj fajn. No a postupne sme sa dostali, toto konkrétne je mauzoleum Mohameda V. Je to veľmi pekné. Samozrejme, marocké vlajky musia všade jednoducho byť. Ale to mauzoleum zvonku je naozaj že veľmi pekné. A hneď vedľa toho je Hasanova väža. A to v tom momente, vtedy keď sme tam boli, tak to nebolo prístupné, ale je to naozaj veľmi krásne. A ono celý Rabat je veľmi pekný. A dokonca aj veľmi veľa takých všelijakých študentov, ktorí úplne plynulo vedeli po anglicky, tam je, že to je naozaj metropola, akože je to veľmi pekné mesto. No, toto je taká fotka, ktorá skoro nič nehovorí, ale my sme si povedali, že teda, že dobre, už sme, keď sme v tom Rabate, tak pozrieme si aj teda to kráľovské, jak to povedať. Jednoducho miesto, alebo oblasť, kde sídli tá kráľovská rodina. Samotný kráľ nie, ale tá rodina, to znamená všetky tí ministri, čiže čo tam oni majú a proste všetci tí z 10. kolena, proste rodina. A to je taká strážená oblasť, strážená v tom zmysle, že viete sa tam dostať, ale jednoducho je tam strašne veľa tých security a keď tam chcete ísť, tak musíte akože, oni si vás zapíšu, váš občiansky, váš pas teda. V tom období samozrejme aj COVID preukazy a všetky tieto hlúposti chceli od nás, tak sme to tam akože strávili asi hodinu do také veľkej knihy asi, no fakt neklamem, to mal asi že 20 cm taká vysoká kniha, to tak otvoril, prelistoval, následnil si prst, prelistoval to, zapísal si nás, v živote to plne nikto nekontroluje, ale ako je OK. No a, ale čo s tým chcem povedať? My sme tam boli, sme sa fotili samozrejme s tým vchod do tých rezidencií, tak sme sa nemohli fotiť. A vraciame sa naspäť a tam vyšiel taký sekuriťák, taký akože na Marokánca celkom akože taký objemný. A on že ahojte, že odkiaľ ste, vieš, také akože presne, akože som tu tajný, nikto o mne nevie, iba proste všetci. A snažím sa s tebou nejako konverzovať, aby proste rozprávať, aby som zistil vlastne, čo tu robíš. Že ahojte, tak akože, ako sa vám páči Maroko a čo tu robíte a podobné veci, už som hneď vedel, že o čom ide. A potom ma odporučil, že to by ste mali ešte tam a tam a tam je taká nejaká socha, tam je nejaká mešita a takéto hlúposti. Ja ti to ukážem na mobile, daj mi mobil. A ja pozerám, že
OK, tak mi to teda ukáž na tom Google Maps, tak som otvoril Google Maps a on tam takto tam ťukal do toho mobilu, tak akože tými prstami iba stále pohyboval a ja už taký nervózny po pár sekundách, že no už si to našiel, už mi to ukáže, že kam máme ísť, že čo mi odporúčaš. On že počkaj, hľadám to na mapách a stále tam tými prstami tak ako šeliako šibrinkoval. Asi po 15 sekundách mi to nedalo, že počkaj, tak ja akože ja ti s tým pomôžem. No tak už keď som mu tam nakúkol, tak rýchlo tam niečo, akože on mi lustroval telefón. Akože reálne. Tak mi potom niečo ukázal, tak som si pozrel, že OK, dobre, tak akože tiež Pálo hlúpy, akože tiež hoci komu dáš telefón do ruky. No takže toto je taká, akože v tej oblasti tej kráľovskej rodiny, alebo ten Royal Palace, tak takáto sekurita tam je. Tak si dajte pozor. Ak posielate dick picky a podobné veci, tak to neposielate. Dobre, toto bolo Rabat. No a postupne ďalej sme sa presunuli do Casablanky. Casablanka samozrejme kultúrne centrum, film bol o tom, strašne známy. No a teda ako sme sa rozhodli, že tak tam strávime. No a asi taká dominanta tam je mešita Hasana II. To je toto. My sme tam vtedy mali trošku zamračené, takže nebolo úplne najkrajšie počasie. Nevedeli sme sa dostať donútra, lebo sme tam došli do obeda a oni povedali, že do obeda akože nepracujú. Takže akože nič. Z toho aj ešte nebola turistická sezóna, ale naozaj odporúčam. Tuto bijú na to molo, to more. Jednoducho je to naozaj pekné, alebo teda ten oceán. Je to veľmi pekná stavba, takže odporúčam. Určite choďte pozrieť túto mešitu. Opäť. 1 500 000 policajtov, 1 500 000 policajtov v civile, takže hneď ten, kto sa vám dal do reči, tak hneď ste videli proste, že sa pýta strašné hlúposti, že ty nebudeš úplne obyčajný človek, ale proste niečo tým sleduješ. Takže celkom zaujímavé. No a toto je francúzska katedrála, ktorá tam bola postavená ešte, keď tam bol ten francúzsky vplyv pomerne celkom silný v tej Casablanke a momentálne, keď sme tam boli, tak bola zavretá, alebo sa rekonštruovala. Ale je to naozaj veľmi pekné, takže odporúčam pozrieť si aj katedrálu v Casablanke, Francúzsku. Inak mimochodom, hneď vedľa tejto katedrály, čo mi bolo veľmi sympatické, vedľa tejto katedrále je nejaká medzinárodná international school, nejaká škola. A boli tam, že Číňania, Rusi, z Európy, Američania tam boli ako študenti, neviem, mohli mať, že 13-14 rokov, veľmi mladí. A keď videli nás ako turistov, tak ku nás sa pristavili a strašne chceli rozprávať po anglicky. Úplne zlatí ľudia to boli a veľmi dobre sme si pokecali a skoro z celého sveta. Takže aj tá Casablanca je takáto akože medzinárodná a po anglicky to už som dohovoríte. No posuňme sa trošku ďalej, takže prešli sme z toho vrchu, z toho severu, z toho Tanžíru, tak sme prešli okolo Rabatu, Casablanca. No a teraz postupne ideme na tú cestu do toho Marrakešu. A tam sa to celé láme, pretože kým tento sever a západ bol taký naozaj že veľmi európsky, by som povedal, tak prechádzame do Marrakešu, ktorý už je naozaj také už to práve Maroko. No a toto už máme vlastne fotku v Marrakeši. Toto je taká celkom taká ich ikonická stavba. Je to jedna z ich najstarších mešít celkovo v Maroku. Volá sa, že Kotoubia. Viem, že si to aj tak nebudete pamätať, ale poviem vám. No a toto je vlastne také ešte pozostatky vlastne z tej mešity, čo tam ostali. Na týchto vlastne pilónoch tam niečo bolo postavené ešte. Takže je to naozaj veľmi pekné, celý ten areál. Počkajte. Tak. Marrakeš má celkom problém s vodou, to znamená, že tam už celkom premýšľali v minulosti, teda, že ako s tou vodou teda robiť, tak vznikali tam takéto bazény, ako keby, alebo neviem, ako to nazvať, takéto vodné nádrže. A tam všade naokolo sú olivovníky a rôzne, jednoducho sa tam pestuje všeličo. A majú tam celkom dobre premyslený ten systém práve tých, že to vypúšťajú tú vodu a zavlažujú. Je to naozaj veľmi pekné, takže je to tiež v okolí toho Marrakešu. A je to celkom pekná prechádzka. No a v tom Marrakeši je taká akože jedna celkom zaujímavá stavba, je to Bahia Palace. Dá sa povedať, že je to palác s takou veľmi peknou architektúrou.
No a obsahuje okolo 160 izieb a je to naozaj taká dominanta toho Marrakešu, že odporúčam sa tam pozrieť. Je to pomerne veľmi pekné, viete tam stráviť niekoľko hodín, tam blúdením po tom areáli. Je to také, že sa striedajú voľné priestranstva s nejakými záhradami, s tými jednotlivými takými nejakými stavbami alebo s takými nejakými, neviem ako to nazvať, ale zo všetkých strán je to obkolesené s tou stavbou a vo vnútri majú proste taký park. Takže to je naozaj tiež veľmi pekné. Tam bola taká jedna veľmi pekná príhoda, že my keď sme tam vlastne blúdili a chceli sme tam zaparkovať to motorkou, tak jednoducho to je oplotené takým veľkým plotom, alebo teda je to taká samostatná stavba. No a samozrejme sme našli také voľné parkovacie miesto, že tam zaparkujeme s Vojtom a sme tam zaparkovali a hneď na nás vybehli všetci tí predavači tam okolo, že nám predávali tie čaje, že určite my vám na to dávame pozor jednoducho, ale určite sa musíte zastaviť v našom obchode, pretože moja mama o hodinu príde a chce vás vidieť. My pozerám, že teraz sme prišli a tvoja mama ani netuší, kto sme, ale akože dobre. A potom sme išli niekde ďalej o pár dní a zase moja mama ťa chce vidieť. Neviem prečo, ale v Maroku je veľmi, veľmi populárne to tvoja mama. OK. Takže to bolo také celkom milé. Ale nakoniec sme tam aj kúpili nejaké čaje a také tieto hlúposti. No ale čo si ja myslím, že taký najväčší highlight Marrakešu je, to je námestie, alebo teda trh Suk. A ja to musím prečítať, lebo je to taký čudný názov, že Jamea El Fna. A to je vlastne také námestie, ktoré sa v noci mení na takýto veľký trh. A predáva sa tam všetko možné. Od riadov, proste všelijaké proste remeselné výrobky, strašne veľa reštaurácií, môžete tam mať ovocnú šťavu z čohokoľvek, čo si vymyslíte jednoducho. Naozaj tam je skoro všetko a tam to naozaj žije. Potom tam sú nejakí takí všelijakí ľudia, ktorí neviem, niečo tam po marocky tam rozprával tým ľuďom, to je to akože wow, akože niečo tam prednášal, akože niečo strašné múdrosti. Tak sme pozreli, že OK, niečo mi tlačí do hlavy, išli sme ďalej. Dali sme tam perfektný džús z dragon fruit, úplne perfektné. A je to naozaj veľmi veľké, človek sa tam veľmi dobre náje, takže odporúčam, ak budete v Marrakeši, tak tento nočný trh určite navštívte. No a jedna taká zaujímavá vec je, že ani ja, ani Vojto, čo sme tam spolu boli, tak neznášame hadov. A samozrejme došiel tam týpek, my sa tam rozprávame s Vojtom a došiel týpek a jednoducho položil takého velikánskeho hada, akože neviem, čo to bolo, mega veľké a ťažké, a položil to Vojtovi na krk. A Vojto iba normálne taký ako ten stav úzkosti, kedy ho vypne, že Pavle, dej to sa mne dole, proste jednoducho, že proste strašný amok dostal a ja pozerám, že ja sa toho nechytím, ja to dole nedám, akože sorry. Tak sme tak akože pozerali na toho majiteľa, on akože chce za to peniaze, ja pozerám, že akože daj si to dole, lebo fakt akože ho tu hodím, chytím ho za ten chvost a tak ho zatočím a honím ho do prdele. Tak to bolo také veľmi zaujímavé. Akože naozaj tí ľudia sa tam s týmito všelijakými opicami, papagajmi, hadmi, ako tam dávajú to tým ľuďom, tým turistom, teda na tie ramená, je to také celkom zaujímavé. No, ten ruch tam je naozaj veľmi veľký a ak chcete suveníry z Maroka, tak naozaj radím tu, sú to aj za dobré ceny a aj veľmi veľký výber. No, postupujeme ďalej. Z Marrakeša ideme postupne na horský priechod Atlasu, alebo teda akože ich najvyššej hory Veľký Atlas, takže postupne prechádzame tam, takže postupne už sa zdvíha tá nadmorská výška. Takéto pre mňa krásne serpentíny začínajú, proste jednoducho, tuto by to človek takto zatočil iba na druhú stranu a je vybavené, nie, Marokon to musí takto, túto sa točí, potom sa túto dostanete asi vlastne hneď vedľa tej cesty, ktorá išla vedľa, ale na motorku akože mega, si tam užijete. Takže toto je úplne super. Tuto len pre tú predstavu, že jednoducho začínate niekde tu a končíte tu. Tu stačilo dať takto jednu cestu. Most.
Nie, toto musíte takto kľúčkovať, to zabere vám to asi 20 minút. Úsmev máte ako rohlík, to je akože super, ale akože prakticky sa to dalo aj jednoducho. A samozrejme, začínate už s tým atlasom, to znamená, že tam sa každých niekoľko kilometrov sa vám tam mení taká nejaká akože to prostredie, takže potom nie je núdza aj o takéto veľmi pekné miesta, kedy taký krásny pieskovec, kopec z pieskovca, je to veľmi fotogenické, ľudia sa tam zastavujú, fotia si to. Čím je ešte známe Maroko? Maroko je ešte známe tým, že sa tam točí strašne veľa filmov, pretože majú tam púšte, jednoducho majú tam celý ten nejaký ten filmový priemysel. Prepáčte, vždy som chcel mačke zasvietiť do očí. Mega. Dobre. Tí, ktorí pozerajú filmy, tak hneď vedia, že hory majú oči. To je tá jedna scénka úvodná, ktorá jednoducho tam povraždia tých ľudí na tej benzínke. Tak boli sme tam, tu sa natáčalo Hory majú oči. Je to veľmi zaujímavé, veľmi pekné miesto. Tých filmových ateliérov tam majú niekoľko a to, k tomu ako dostanem, jeden sme navštívili. No postupujeme ďalej na ten juh. To znamená, že už sa mení aj tá príroda z takýchto, že kde tu nejaký krík, sa dostaneme k takémuto niečomu, úplne vyprahnutému, kde tu nejaká divoká ťava popri ceste. A je to úplne super. Veľký pozor si dávate na to, na ten piesok, ktorý navanie na cestu, pretože keď nabehnete na ten pieskový taký nejaký val, tak vás to mega rozháže. To je jednoducho, je to nepríjemné a si dávate pozor. To tam je akože pravidelné na tých cestách. Mimochodom, keďže si tu motorkári, tak tuto vnesiem stan, ktorý som ani raz nepoužil. A ja tuto teda otvorím takú tému, že my sme tam išli samozrejme, že budeme mať stan, kde tu niekde prespíme v tom stane. My sme tam išli po sezóne a ubytovanie na jednu osobu nás stalo asi 8 eur. Akože sme si povedali s Vojtom, že nie. Dostanú, nejdeme ani náhodou. Takže všade sme si brali ubytovanie. Jednoducho, keď tam idete úplne mimo sezóny, naozaj neberte si nič zbytočné, žiadne stany na bookingu, nájdete to ubytovanie, nežerem, do 20 eur. Stále je to veľmi lacné a je to úplne super. Takže nebuďte ako ja, neberte si stany a tieto veľké batožiny. No, išli sme pomaly ďalej na juh a teraz sme si povedali, že tak čo by to bolo za Maroko, keby sme nenavštívili proste jednoducho púšť, tak sme trošku zabudli pri Zagore do púšti a tam je také miesto, kde jednoducho na tom Google Maps si pozriete, že tu je nejaké ubytovanie, tu je ubytovanie. Prídete k prvému a proste opustené. Prídete k druhému, síce to není opustené, ale nikde nikoho. Až k tretiemu, keď sme prišli, sme sa tam prebrodili s tými našimi ťažkými 250-kilovými, akože nenabalenými, 300 kilovými majú minimálne. Vojto má GSO, ja mám Triumfa 1200, mne sa tam ešte aj zavarilo, však čo vám budem hovoriť. Jednoducho, nebolo to úplne jednoduché, tak sme sa tam akože brodili v tomto piesku. Tak našťastie sme, tretia možnosť, sme našli takéto nejaké ubytko, kde boli takí traja mladí Marokánci. No a teraz sa pýtame teda, že ubytovanie, teda, že je tu možné. On že počkaj, ja musím zavolať môjmu bratovi a on vám povie. Tak ja si myslím, že zavolám mu, poviem mu cenu, áno, nie, ideme, proste jednoducho, klasický výber. A on tak mu volá, niečo tam s ním dohaduje, tak vieš, ak si nás prezerá, potom mu niečo povie, potom si zase pozrie na nás. Zase mu niečo povie, že neviem, čo chce od nás, dobre. No a zložil telefón a že počkaj tu pol hodinu, môj brat príde a povie vám, či nás ubytuje. A ja povedal, že ako to nám fakt nemohol povedať cenu do toho telefónu, to naozaj musíme, tak sme tam pol hodinu na ňu čakali. A nakoniec prišiel, tak sa nás zvítal, objímal nás a podobne, keby sme boli strašní kamaráti. Povedal nám cenu, pozerám, že perfektné, úplne, tak nás ubytovali. No a toto bola jedna z najlepších nocí, ktorú sme absolvovali v Maroku. Jednoducho to boli, že traja bratia, neviem, jeden mohol mať že 20 rokov, ďalší že nejakých 23, ten najstarší mohol mať že 28, typujem, plus, minus. A
Oni, že dobre, že tak nás ubytujú a že oni nám urobia večeru a urobia nám program. A že, tak program sme nečakali, akože neviem, čo nám tam chcú, nejaké striptease alebo nejaké toto, ale že akože dobre, keď povedal, že program, tak nám urobia program. Bereme. Na cestách hlavne platí, ničomu sa nečuduj. No a tak nám dali mega, úplne jeden z najlepších večerí, akú som kedy jedol. Proste plný stôl, veľmi dobre okorenené, perfektné veci, tí chalani tam sa akože naozaj, že snažili. No a potom prišlo to, čo som akože naozaj nečakal, a prišlo to, že jeden zobral gitaru, ďalší tam tlieskal stále a ďalší tam niečo s nejakými hrncami búchal. Áno. Akože strašný bizarik to videl na prvú, ale jednoducho to bol, oni dali takú choreografiu a také proste jednoducho tak perfektnú hudbu, že naozaj klobúk dole. Tak sme tam nechali ešte nejaký bakši, že akože wow, že to bolo mega super. Sa nám to strašne páčilo. Nie, robili nám proste tam show asi 2 hodiny. Bavíme sa o ubytovanie plus minus 20 eur, akože nič. To znamená, a oni tam celý večer proste tam akože spievali, my učili nás texty, veci, mega boli, akože fakt zlatí chalani. Takže to bolo super. A jedna z najlepších nocí v Maroku. No, a keď už človek si tak povie, že ty vole, tak toto sa mi fakt mohlo stať, že to bolo perfektné, tak vám príde zase niečo ďalšie. No a ideme do tej Zágory, nie Zágorky, Zágory, a tam je tak, to je také mesto, ktoré je akože taká vstupná brána do Maroka, do Sahary, alebo teda do tej púšte. No a jednoducho, my tam sme s Vojtom na tej benzínke, ideme tankovať a zrazu tam proste dojde ku nám Dacia Duster, zaflekuje tam pri nás, otvoria sa dvere a my pozeráme, že ty vole, čo teraz príde? A tam, že proste po anglicky, ahojte, ahojte, odkiaľ sme? A tak akože Vojto hneď, že z Českej republiky. A on tak zamyslel, že Kocanda? Do you know Kocanda? A my všetci, že kto viete, to je majiteľ Turatechu v Čechách. A my, že ty vole, odkiaľ tu to nejaký človek na Dacii pozná Kocandu. A on, že ne, on tu bol, akože to je super, môj kamarát, tak akože, tak hneď Vojto písal Kocandovi, že počuj Kocanda, my sme v Zagore a toto je strašne nejaký tvoj veľký kamarát. Volá sa tak a tak, teraz si nepamätám jeho meno už popravde, tak hneď prišiel naspäť od neho proste správa. A jasné, to je taký typek, super, to je dobrý, ona vanna čaj, bude super. Tak mi, jasné, poznáme, tak hneď sme tam akože písali. No tak nás pozval na čaj a do jeho servisu. Tak prosím pekne, jeho servis, on tam opravuje 4x4, toto je inak on. Mega týpek, dal nám všetkým tam dal takú nálepku. A prišli sme do tej jeho garáže a on tam mal jednu celú stenu v tej garáži, kde opravoval tie auta a tie motorky. A tam mal, akože neklamem, že asi že 1500 nálepiek všelijakých cestovateľov. Od Jardu Šímu, Slovákov nejakých, čo tam boli. Potom tam boli strašne veľa Čechov, však čo si vieme hovoriť, viacej cestujú. A proste rôzne také aj, čo neviem, že odoberám ja takých svetových všelijakých ľudí na YouTube, tak jednoducho zrazu pozerám, že Pane Bože, on tu bol v tej garáži, to je akože, ja neviem, či tam odchytáva tých ľudí na tej benzínke, ale tam bol asi, že snaď každý. Jarda Šíma tam mal asi, že 4 nálepky. Akože fakt cool človek. Takže s ním sme sa zoznámili, mega pohostil nás tam čajom, strašne dobrý človek. No postupujeme ďalej a tým, že vlastne prechádzame znova cez to pohorie Atlas z tej púšte, tak takéto veľmi pekné scenérie tam sú. Samozrejme, žiadny strom tam není, ale to nám vôbec nevadí, ale takéto scenérie sú naozaj že veľmi krásne. Takéto niečo vidíte, jednoducho naozaj si tam drtíte to, lebo tam policajti nie sú, to znamená, že tam si naozaj žijete proste, tam tomu dávate a si to užívate, tú cestu, a jednoducho zrazu takéto niečo sa pred vami sa zobrazí, takže to si aj cvrknete z toho, to je proste krásne. No a potom prídete do takého väčšieho mesta, Kvarzarate, a tam sú filmové štúdia. A teraz všetci hovoria o filmových štúdiách, jasne, tam sa natáčalo strašne veľa filmov, ideme tam, proste bude sranda. Jednoducho tak, to je že Atlas Studio, dojete tam, natáčalo sa tam, ja neviem, čo sa tam všetko natáčalo. Mumia, Gladiátor, Asterix,
ten hraný a strašne veľa filmov. No a dojete tam, tak toto je napríklad scéna z Gladiátora, ale ono to vyzerá pekne aj na tom obraze. Teraz to možno vyzerá pekne, ale tam dojdete k tomu a teraz pozrite si na ten stĺp, a to je iba taký papier, jednoducho taký ošuverený, všelijaký oplácaný. Dojdete k tej stene, to je proste jednoducho iba kulisa taká, že ja, keď tam prídete, tak ako neveríte tomu, že tu sa muselo niečo natáčať. To vyzerá akože zúfalo, ale potom si to odfotíte a ono to fakt vyzerá na tej fotke dobre. Tu sa tiež nejaký, ale poviem pravdu, že neviem, čo sa tu natáčalo, či nejaký Asterix. Asi. Tu... Človek, ktorý nepozerá telku, tak vám hovorí o filmových štúdiách. Tiež sa tu niečo natáčalo, možno to niekto identifikuje, ja moc neviem. No, takže bolo to celkom fajn, ale poviem pravdu, že je to také zvláštne. Na jednej strane tam vidíte tie veľké kulisy tých všelijakých tých vecí, na druhú stranu vidíte, jak to je urobené akože fakt šmejdovo, že proste dajte mi kus papiera, ja ho namočím, trošku to oplácam nejakú, neviem, niečo a trošku to namalujem nejakou vodovými farbami, hotovo. Tak to asi vyzerá. Ale akože malo to svoje čaro zase o tom pokoji. Toto všetko je akože z papiera urobené, alebo z takého nejakého materiálu, že keď potom poklepete, tak máte pocit, že to sa rozsype. No ale čo na mňa urobilo veľký dojem, to je Eid Ben Haddu. To je počkajte. Nemám tu presne dátum, kedy to bolo, a to bolo ešte možno, neviem, možno aj pred Kristom. Veľmi staré to je. A to je taká pevnosť, ktorá tam je. A tam žili spolu Arabi a žili tam spolu teda moslimovia, alebo Arabi to teda nazývajme, a Židia spolu. To bolo ešte to obdobie, kedy sa Židia a Arabi mali celkom radi. Žili spolu a naozaj, že tam bola napríklad že škola, tak na jednej strane bola židovská škola, hneď vedľa toho bola tá arabská. A vychádzali si spolu, tam dokonca ukazovali, že šli aké vynálezy, ktoré vynašli, tak napríklad tí Židia, ten prvý kľúč, taký drevený, tam mal také šelijaké také výbežky to malo a to bol akože prvý kľúč do tých barákov, ktorý vynašli. Naozaj veľmi pekné to je. Niektorí, samozrejme, Židov odtiaľ vyhnali po nejakej dobe a už tam nebývajú, ale bývajú tam stále tí pôvodní Arabi, to teda nazvíme. A oni tam aj sprevádzajú. A je to naozaj veľmi dobre zobrať si toho sprievodcu, však nestojí to veľmi veľa. A oni vám ukážu, kde čo bolo, čo... Ale aj takéto to duchovno, že čo napríklad tam oni vynašli, čo sa tam učilo. Veľmi pekné miesto. A robilo to celkom na mňa veľký dojem. A ono je to aj pomerne veľký komplex. Ono sa to nezdá, ale jednoducho to máte na pol dňa jednoducho na prejdenie tohto celého. Je to naozaj veľmi pekné. Takže Eid Ben Haddu vám radím určite. No a samozrejme, točilo sa tam niekoľko filmov. Gladiátor, Poklad na Níle, Prince of Persia, film sa tam točil a veľa vecí. No potom ideme ďalej a jednoducho človek ide a teda nie, že by som veril nejakým konšpiračným teóriám, toho akože vôbec, zrazu vidí takéto niečo. Vo vzduchu veľká žiara a človek pozerá, že ty vole, akože fakt som ešte dneska nepil, akože čo to je? Pozerám sa na to, on sa to tak všetko, že hýbe hore, dole, plus, minus, fakt je to psycho inak, akože. No potom som zistil, toto tu dole, to sú jednoducho také veľké zrkadlá, to je nejaká elektráreň, ktorá odráža to slnko do tejto veže, tam to niečo ohrieva, no proste nejaký proces, neviem. A tým, že tie všetky zrkadlá naokolo žiaria na tú vežu, tak normálne vy vidíte takú žiaru, ako keby. Mega. Akože... No, tak, tak. Akože to je vec, ktorú akože prvá... Najprv to neviete nejak pochopiť, že čo to môže byť, potom akože rýchlo googlite, že ty vole, toto není možné, to musí byť niečo mimozemské. A potom zistíte, že wow, tam sú nejaké veľké zrkadlá a je to nejaká solárna elektráreň, či čo to je, alebo tepelná, alebo jak to nazvať. Je to fakt super. Mimochodom, už vtedy začína cesta, ktorá,
ktorá je že šotolínová, ale teraz neberte šotolínu, že to je akože offroad alebo teda nejaké peknej prírode. Marokánci veľmi často využívajú takú vec, že urobia novú cestu, veľmi asfaltovú, a potom tie kamienky na to, aby sa tam akože nedávajú tie kamienky priamo nejak do toho asfaltu, ale oni normálne že vysypú štrk na tú cestu a polejú to nejakým ďalším asfaltom, aby si to proste jednoducho sadlo. No, peklo neskutočné na motorku, nielen to, že asfalt a ste od toho zadrbaní asi všade. Kamienky také, že proste to sa nedá normálne jazdiť, no proste hrúza, ale na tom sme si akože otestovali, čo to je ísť 10 km v štrku. A tamto celkom fičí, takže to je také celkom nemoc príjemná vec v tom Maroku. No a mňa keby to neštvalo toto prepínatko, tak... No, ďalej sme sa dostali na vodopády Uzud. A sú to veľmi pekné vodopády. Oni majú nejakých 110 metrov na výšku a sú veľmi pekné. My sme tam prišli teda v októbri, čo je akože také akože sucho celkom, takže boli takéto chúďatka, iba také, že cincúrky tu tiekli, ale stále to bolo veľmi dobre. Ale keby ste tam prišli po tej nejakej dažzóne napríklad po novom roku, tak tie vodopady sú oveľa väčšie. Takže je to naozaj veľmi pekné, asi 110 metrov to má. Samozrejme, bezpečnosť pri práci a takéto veci, čo v Európe máme, tak to tam neplatí. To znamená, že vy naozaj takto prídete k tomu okraju, tam dole 100 metrov a takto sa pozeráte a vlastne tak sa si tak uvedomím, že no teraz keby sa to utrhlo, tá hlina a tá zem, čo tam je, tak akože letím tam a asi neprežijem, tam to nikoho netrápi, proste môžete ísť úplne k tomu. No rozmýšľam ti, asi nie. No hore nie, ale dole možno áno. Hore by to možno iba raz. A bolo to veľmi pekné, akože to bol celkom zážitok. No, pokračujeme ďalej, zase prechádzame ten atlas zase z druhej strany, takže my ho tak akože striedame hore-dole, keďže mám rád veľmi horské priesmyky a celkovo akože tie hory, tak si to užívame, takže jazdíme po takýchto miestach. Na jednu stranu žiadna zeleň, nevadí, ale tie cesty, tým, že tam nie sú žiadne mosty, ani žiadne tunely, tak už nereaguje, pardon. A hrajem sa tu s mačkou. Takže jednoducho tie cesty tam sú akože naozaj kopírujú tie kopce. To znamená, že jednoducho same zákruty, je to úplne super. A ten asfalt je celkom fajn. Akože krajiny, kde je stále teplo, tak sa im nenčí ten asfalt tak, jak u nás, že stále zima, mráz a roztrhne ten asfalt. Tam síce je starý, zvlnený, ale akože stále v pohode. Takže potom sme vlastne išli cez ten atlas, tak tuto už napríklad ukazuje... Kde som? Tu som. 2650 metrov nad morom. Dostávame sa až do takej výšky. Toto je jediná nevýhoda ísť mimo sezóny do Maroka, že jednoducho vy dole máte, dajme tomu 25 stupňov, je vám teplo, otvárate si pún, ale prídete sem do takéhoto nejakého čudnej krajiny, 2600 metrov nad morom a máte tam, že 5 stupňov. Takže jednoducho, presne, to sú také akože tie medzi zastávky, kedy nie, že musíte kyslík chytať, ale jednoducho musíte si ďalšie vrstvy dávať na seba. Tak je to, ale je to celkom fajn. Takže iba to rýchlo tak poviem, o čom som teraz hovoril. Takže z Marrakešu sme prešli tuto cez pohorie Atlas. A tuto dole vlastne až do tej, no nechcem povedať sahárskej, ale do tej púštnej časti. Toto je vlastne celá tá púšť. Prešli sme tuto filmové štúdia, prechádzame k vodopádom cez to pohorie, zase cez pohorie prechádzame a teraz sa vlastne dostaneme k tomu, čo ďalej nás čaká. Čaká nás celkom taká akože obľúbené miesto, je to tesňavá Tingir pri rieke Todra. No a toto je najlepšie na tom, že túto fotku, keď som robil, tak som zažil veľký šok, pretože ja sa tam fotím, akože strašný influencer, tak akože super, selfiečka, podobné veci. A zrazu dojde ku mne týpek, buchne ma po ramene, že ahoj. A mne vtedy akože naozaj skoro vypadal telefón z ruky. To boli nejakí Slováci z Martina, ktorí tam boli autom svojím. A teda sme sa tak zoznámili a sme pokecali úplne mega, super to bolo. No, ale mimochodom, späť k téme. Tak takéto pekné tiesňavy tam sú, je to nádherné, pretože na jednej strane strašne vysoký kaňon, na druhej strane vysoký kaňon a vidíte presne po tom spodku toho kaňona a je to naozaj veľmi pekné.
tam ide potom aj tá rieka, tá Todra. Zas ma to neposlúcha. Dobre. Takže tu je tá rieka, tam naozaj, že sú miesta, kde nikdy nesvietilo slnko. Keďže tam sú tie vysoké kamenné útesy, skaly. No a posúvame sa ďalej. Ja to zase tak poviem foneticky. Gorges du Dades. A to je opäť zase ďalšia taká nejaká miesto, kedy máte strašne veľké útesy na jednej strane, útesy na druhú stranu, v strede riečka. No oni sa rozhodli, že tam oni tam urobia cestu a tá cesta na tom malom mieste musí takto vyštverať sa úplne hore, takže týchto serpentín tam je 1 500 000 pre motorkára raj. Naozaj veľmi krásne, fotogenické, pekné miesto, takže tam tiež určite odporúčam, je to tam naozaj zastavíte a musíte si urobiť fotku. No a tuto na vrchu vlastne, ako sme to fotili, tak sa zastavil pri nás taký ruský pár a úplne mega sme si pokecali, jednoducho oni tiež cestujú kade-tade po svete, jednoducho a tiež skoro všade boli a mega sme sa narehotali. Bolo naozaj veľmi super. No a postupujeme ďalej, už prechádzame trošku do takých akože už tam sú aj stromy a prechádzame k oblasti Ifran a k cedrovým lesom. A tie cedrové lesy pri Ifrane majú tú výhodu, tú zaujímavosť, že sú tam takéto divoké opice, ktoré sú veľmi plaché, ale sú strašne zlaté. A tam prídete napríklad na odpočívadlo a tam proste tie opičky sú a je to úplne super. Prípadne niekedy tam býva taká nejaká búdka, že môžete si kúpiť nejaké krmivo a teda akože oni vám dajú zo pár granul a to oni to potom dáte. Oni tie opičky sú strašne happy z toho a papajú vám to z tej ruky. Je to veľmi krásne. No, mimochodom ešte poviem, tá oblasť Ifran je teda, sú tam tie cedrové lesy a Ifran je, ak som to dobre pochopil, tak je to aj lyžiarske stredisko, ale hlavne Ifranu sa hovorí ako Švajčiarsko v Maroku alebo Marocké Švajčiarsko. Tam naozaj prídete a neviem prečo, ale v tom meste Ifran sú naozaj také, keď prídete do Alp, také veľké chaty, tých muškátov tam je strašne veľa, tým, že to je na tých kopcoch, tak akože to podnebie tam je také, že akože nebýva tam úplne tak teplo, ale jednoducho sú tam tie veľké, jak v Alpách, tie veľké chaty s tými muškátmi, také naozaj je to ako keby ste došli do Švajčiarska, veľmi pekné miesto v tom Maroku. Mimochodom, tu sa dostávame k tomu, že Maroko, na jednej strane máte púšte, na jednej strane máte mega luxusný Rabat, upravené všetko. Máte tam potom takú tú človečinku v tom Marakeši. Máte tam hory, kde máte lyžiarske strediska v tom Atlase, že oni tam majú naozaj všetko. To, že to je Afrika, zase pozor, majú tam aj hory, naozaj všetko tam majú. No ale čo mňa celkom akože zaujalo, tak je to práve táto oblasť, alebo to miesto Volubilus pri meste Meknes. A je to staré rímske mesto, ktoré asi nejaké že 2 storočia pred našim letopočtom boli. A boli tam tí veľmi starí Rímania, ktorí akože im patrilo ešte kus Maroka, Rímu teda. No a oni si našli, oni v tej dobe, tam sú veľmi pekné také náučné tabule, naozaj to veľmi odporúčam. Oni v tej dobe jednoducho z toho Ríma proste kočovali, hľadali tie krajiny a našli miesta, kde sa veľmi dobre dá pestovať niečo, kde je úrodná pôda. A toto je jedno miesto v tom Maroku, ale nie že jediné miesto, ale široko, ďaleko, kde sú krásne, pekné jednoducho miesta, kde ten poľnohospodársky priemysel funguje, sú tam nejaké vinice na tých kopcoch, že je to veľmi úrodné miesto v Maroku. A tam práve bolo takéto centrum toho rímskeho vtedy impérii, alebo neviem, ako to nazvať. No a dá sa povedať, že tento Volubilus je jedno z najlepšie zachovaných archeologických nálezisk. A máte tam takéto krásne veľké miesta, ale to je akože to je vysoké kráva. To je jednoducho, tí ľudia sú takíto maličky pri tom, to je strašne veľké. A zrazu pozeráte, že toto keď postavili, ja neviem, ešte pred Kristom, alebo proste úplne v tých ranných fázach, tak to bolo, že mega. A potom tam máte víťazný oblúk, tam napríklad máte, tak. A sú to veľmi pekné miesta. A odporúčam naozaj každému, kto není nejaký akože úplne, že
jednoducho mu nie je jedno tá kultúra celkovo. Toto napríklad mozaika z takýchto malinkých kamienkoch v tej dobe proste vytvorili a to boli takéto vlastne podlahy, tak sa niektoré tie podlahy zachovali tam. Je to veľmi pekné. No a posúvame sa ďalej, kúsok ďalej do mesta Fez. Fez je známe tým, že tam sa spracováva práve koža. Sú tam takéto tieto ikonické kade s tými, no neviem, jak to nazvať, proste jednoducho tam perú tú kožu, prípadne ju tam aj farbia. To znamená, že je tam úplne bežné vidieť človeka, ktorý tam vôjde do tej červenej farby. Červený je snad celý a to tam mácha tam tú kožu jednoducho v tej červenej farbe, potom vyjde červený jak čert. Bizar, milujem, ale akože je to naozaj veľmi pekné. Takže tiež aj v tom Feze je to celkom pekné vidieť, jak tam proste takto druh s tými kožami. Všade tam aj viete kúpiť všelijaké kožené výrobky, veľmi lacné a veľmi kvalitné. A to, čo sa možno nehovorí, alebo takto akože wow, super, tak akože super, sú tam takéto káde s tými kožami a podobné. Realita. Smrdí to tam jak šlak, neskutočne tá koža. Dokonca až tak, že niektorí tí ľudia tuto na tých krajoch, tam môžete normálne z vrchu, z reštaurácie sa pozerať na, je tam taká terasa, môžete pozerať proste, čo tam robia. Tak na to, aby vás zlákali do tej reštaurácie, tak rozdávajú métu, že dajte si podnos. Strašne smrad je tam. Ale stojí to za to zase. No a to sa mi ešte celkom ľúbi, lebo jednoducho naozaj na tej ulici tam nájdete rôznych tých remeselníkov, ktorí tam na ulici proste vyrábajú rôzne taniere a proste medené taniere tam búcha a tuto tento robil, neviem čo tam robil, ale niečo proste tých remeselníkov, tak mi sa strašne veľa, je to strašne milé. Toto je potom v tom suku, alebo teda na tom trhu, na tej tržnici, taký malinký oblúk, je to veľmi krásne. A ten súk, alebo teda ten bazar, alebo trh, tak tam naozaj viete kúpiť skoro. No a dostávame sa pre mňa do veľmi ikonického mesta. A to je Chefchaouen. Tak veľmi pekné meno. A je to vlastne modré mesto. Doteraz je veľa taký dohad, prečo je modré. Tak jedna hovorí napríklad to, že kvôli komárom. Modrá to odpudzuje tých komárov, ok, neviem, potom ďalšie, že nejaké s tou židovskou kultúrou tam niečo hovorí. A týchto vysvetlení tam je niekoľko, no neviem, čo je zrovna pravda, ale každopádne. Chefchaouen je nádherné, ikonické, modré mesto a každému odporúčam, aby tam naozaj išiel. Je to veľmi pekné. A tej modrej tam je skoro všade, ale jednoducho to tak pekne splýva, tak pekne jednoducho vytvára tie uličky. Je to naozaj veľmi krásne. Aj psíkovia tu zaspali. No a popravde dostávame sa trošku už k takému koncu jednoducho tej našej celej cesty a túto fotku si poviete, že bože, prečo takáto úplne hnusná fotografia, prečo to fotil, ale je pre mňa je zlomová. A vysvetlím prečo. Toto bol posledný deň, kedy sme išli do Tanžíru, vyspíme sa a na druhý deň už ideme na trajekt a odchádzame do Európy. V ten večer sme sa rozhodli, že sa najeme tuto niekde na nejakom trhu úplne taký proste nejaký street food, však pohoda. A ja som si tam dal nejaké meso, ktoré som tuto úplne zbaštil. Ale čo sa stalo? Stalo sa to, že to meso asi zjavne bolo nejaké neprepečené, niečo proste, jednoducho niečo. A keď niekto ste z vás dostali faránovú pomstu, tak to je šuvix. Ja som proste jednoducho, že krče také, že mne normálne prsty stáčalo. Dostal som teplotu takú, že keď vonku bolo teplo, všetci tam boli v krátkych rukávoch a v kraťasoch, tak ja som mal asi že 3 bundy na sebe a som sa nevedel zohriať. A to je jedna vec. A druhá vec, teraz si zoberme, že boli sme v období covidu, kedy ešte na letiskách kontrolovali teploty a ja proste 40-ky teploty som tam mal a triasol som sa a iba, že už rýchlo sa dostanem do tej Európy. Takže takto som išiel na ten trajekt, úplne že mimo, jednoducho dostal som nejakú črevnú, proste nejakú otravu som tam dostal z toho mesa, presne viem, v ktorom momente som sa to tam otrávil. Jednoducho naozaj to bolo veľmi zle spracované meso, tepelne,
Takže naozaj dajte si pozor, že ako náhle to je priamo z grillu, je to úplne v pohode, nech to vyzerá akokoľvek, ale ako náhle vám to dá, že už hotové jedlo a nie je to vôbec teplé, tak to nejedzte. Vidí mňa. Takže tuto sme sa zoznámili, jak sme čakali na trajekt, tak sme sa zoznámili s takýmito Nemcami. Mega ľudia. To sú ľudia, ktorí proste už rok cestujú po svete. Ja som tam bol na tejto ceste pred 2 rokmi, ešte teraz na Instagrame, stále sú v Južnej Amerike, ešte stále cestujú, jednoducho mega Nemci. A tak ja som, Vojta samozrejme, ten komunikačný typ, no všade strašne veľa kamarátov si nájde, ja som ten introvert, tak hneď som mi začal kecať, tak som si od nej vypýtal, že či nemá nejaký ibuprofen alebo paralén, tak mi dala ibuprofen, asi na 20 minút mi pomohol, potom znova to začalo to isté. Múdry, kde to má roku nájdem? Ale súhlasím. Takže takéto, toto bol taký pain môj a vlastne dá sa povedať, že celá cesta na trajekte bola aká, že postel, vecko, postel, vecko, postel, vecko. OK, o to som nechcel. Ale minimálne odchádzam zničený a jednoducho na Slovensko odchádzam ako taká troska. Neskutočne to vyčerpa človeka. Potom sa tam stala taká ďalšia vec, že vlastne my sme tam boli 21 dní, to znamená, že my sme prišli na Slovensko, alebo teda do Európy, už bolo november. No, samozrejme, musíte ísť cez Alpy, to znamená, že nám reálne v Alpách, na tých kopcoch, snežilo. To znamená, že my sme išli normálne, že tými motorkami po snehu za nami ostala taká biela, taká normálne čiara v tom snehu. Jednoducho, bolo to celkom nebezpečné, ale išli sme. No a my sme prišli ráno s tým trajektom do Janova. No a normálne, keď sme išli cestou práve do toho Maroka, tak sme ešte prespali vo Verone, lebo jednoducho, bola to dosť veľká štreka, neviem, teraz odhadom 1100 kilometrov. No a my sme, akože nás to vylodilo, vyplulo nás to na tom brehu jednoducho o nejakej 10. A my s Vojtom pozrieme na seba, že počuj, že ja sa cítim úplne na hovno, ja čakám, kedy to skolabujem, ja musím akože 200 na tachometer a čo najskôr sa dostať domov jednoducho. A Vojto iba tak pokrčil ramenami, že no, možno to není taký zlý nápad. No, takže my sme akože naozaj, že upalovali, čo to dalo. A za jeden deň sme dali Janov Bratislava. A s tým, že ja som došiel domov o 1 v noci, ale len aby ste si vedeli predstaviť, že jednoducho ja som bol celý bledý a ja som miestami vedomie jenom strácal. No, teraz neviem, či to je dobre, že sa s tým chválim, ale jednoducho ja, tak som bol na tom zle. Ja normálne, že proste dostal som normálne, že otravu. A ja som chcel ísť čím skôr domov. Do toho nám snežilo. Bolo asi, že 1 stupeň, dokonca miestami na tej motorke mi ukázalo, že minus 1 stupeň, to bol asi prvý raz, čo mi tam ukázalo na tej motorke také, že minusové hodnoty. A jednoducho fakt to bolo už zlé, do toho tma, čiže po tej diaľnici sme išli úplne v úplnej tme, skoro o polnoci, ale našťastie som sa dostal domov. Čiže ten koniec toho celého krásneho, proste jednoducho tak nebol úplne síce veľmi pekný, ale to je presne takéto posolstvo toho cestovania, že aby vás hociaká aj trošku negatívna vec jednoducho neodradila od toho celého a musíte si spomenúť, že OK, ale tak zažil som posledné 3 týždne úplne krásne veci a dojdete domov a to zakončenie proste je naozaj zlé. Ja som sa potom ešte akože týždeň z toho dával do kopy v Bratislave z tej otravy. Takže to je taký ten môj príbeh. No a vlastne išli sme, ja to iba teraz trošku zopakujem, teda, že čo sme teraz zažili, tak išli sme z toho Janova s tým trajektom, išli sme po tom západnom pobreží. Mimochodom, diaľnice v Maroku stoja, že 50 centov, taký velikánsky dlhý pás, alebo že euro 50, chodí po tých diaľniciach, naozaj stojí za to, pretože po tých vedľajších cestách, oni sú také celkom o ničom, ale hlavne tí vodiči, pri tých väčších mestách, tak to sú celkom hoveda. To akože, oni akože pre nich nejaké zákony alebo takéto pravidlá neplatia. No a potom sme vlastne išli ďalej z Casablanky, z Rabatu, sme išli do Marrakeša, prešli sme cez pohorie Atlas, púšť a znova potom sme tu striedali to pohorie Atlas, lebo to je asi naozaj, poviem pravdu, keby ste plánovali cestu toho Maroka, tak okolo toho Atlasu hoď akú cestu vyberiete, neurobíte zle. Naozaj veľmi pekná.
Potom sa ešte chodieva tuto potom pozdĺž týchto hraníc, lebo tu je taká tá púštna časť, tak tí väčší offroadiaci chodia pozdĺž tých hraníc, ale pokiaľ máte nejaké normálnu motorku, tak sa tam iba vytrápite v tom piesku. A určite odporúčam Fez, Meknes, Šafšuen. Sú to naozaj veľmi pekné miesta. Takže toto bola taká moja cesta Marokom v post-covidovom období, ale naozaj veľmi pekná a za tie 3 týždne sme zažili naozaj veľmi veľa pekného. Veľmi veľa bizárikov, veľmi veľa takého úsmevných vecí, ale to presne k tomu cestovaniu patrí. A čo cestujete, tak naozaj viete, že jednoducho to cestovanie niekedy je naozaj veľmi bizárne, niekedy sa tak pousmejete, a že čo sa všetko môže udiať, to vám potom niekedy poviem v Gruzínsku, čo sa mi všetko podialo. A jednoducho to tiež patrí k tomu cestovaniu, o tom je to cestovanie. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte ešte nejaké otázky, tak sa pýtajte.